na nastavenie 3D pántu, prvou úlohou je namontovať pánty na krídlo dverí. Inštalujeme ich do všetkých otvorov. Na čele pántu je nápis Door a túto stranu je potrebné umiestniť do krídla. Označíme montážne otvory. Potom zväčšíme predtým označené otvory. Táto činnosť zabraňuje prasknutiu a rozvrstveniu krídla dverí počas skrutkovania skrutiek. Po nasadení pántov namontujeme krídlo do zárubne. Vzdialenosť medzi krídlom a dolnou časťou zárubne by mala byť 3 mm. Tento rozmer môžeme dosiahnuť vďaka vopred pripravenej doštičke s vhodnou hrúbkou. Na reguláciu výšky krídla používame klin. Klin je potrebné umiestniť presne v strede šírky krídla. Po nastavení správnej výšky priskrutkujeme záves skrutkami, čím spojíme krídlo s rámom. Ak nie sú vzdialenosti medzi krídlom a zvislými prvkami zárubne rovnaké, pristúpime k regulácii pántu. Tento úkon vykonávame skrutkami bočnej vôle. Pri nastavovaní musíme vykonať presne rovnaký počet otočení skrutkovača pre dolnú aj hornú skrutku bočnej regulácie vôle. Nedodržanie pokynov môže viesť k poškodeniu pántu. V extrémnych prípadoch môžeme vykonať nastavenie skrutiek tlaku tesnenia. Pri povoľovaní skrutiek tlaku tesnenia môžeme spraviť len 1,25 otočenia skrutkovačom. Po dosiahnutí požadovaného efektu opäť utiahneme skrutky. Montáž končíme priskrútkovaním ozdobných krytiek na časť zárubne a dverí.